V dnešnom rýchlom tempe života mnohí z nás zanedbávajú svoje zdravie, čo má vplyv na našu celkovú pohodu vrátane sexuálneho života. Čo je teda presne sexuálna výdrž? Je to kľúč k plnohodnotnému sexuálnemu životu, ktorý ovplyvňuje sexuálne vzrušenie a libido. Prečo sa však sexuálna výdrž znižuje? Bežnými ukazovateľmi môžu byť príznaky ako predčasná ejakulácia, neuspokojivé zážitky a neschopnosť mať sex. Príznaky sú rôzne, ale častými vinníkmi sú starnutie, choroby, stres a zlý životný štýl. Aké sú teraz dostupné spôsoby liečby pre mužov aj ženy, ktorí zažívajú pokles sexuálnej výdrže? Ak je príčinou zlý životný štýl, náš prvý domáci liek zahŕňa zmenu stravy a cvičenie. Lieky vrátane substitučnej terapie testosterónom môže predpísať lekár, ak samotné zmeny životného štýlu nie sú dostatočné. Pre tých, ktorí bojujú so stresom a úzkosťou, sa cenným nástrojom na zmiernenie stresu a obnovenie rovnováhy jednotlivca a jeho vzťahu stáva psychoterapia. Teraz preskúmajme niektoré účinné domáce prostriedky, ktoré môžu prirodzene zvýšiť sexuálnu výdrž a celkové sexuálne zdravie. Biela reďkovka, jahody, škorica, mandle a datle, tieto prírodné zložky môžu prispieť k zvýšeniu sexuálnej výdrže a plodnosti. Zaradenie týchto superpotravín do jedálnička môže priniesť pozitívne zmeny v sexuálnom zdraví od cesnaku a ašvagandy až po avokádo a amlu. Na záver našej cesty preskúmame výhody suchého zázvoru, bazálky a kurkumy, ktoré ponúkajú jednoduché, ale účinné spôsoby, ako prirodzene zvýšiť sexuálnu výdrž. Ďakujeme za sledovanie.